Náš najlepší thaiboxer Vladimír Moravčík sa predstaví na tohtoročnom vrchole sezóny, ktorými budú majstrovstvá sveta v kickboxe v Bratislave koncom novembra. Megashow, ktorú pripravila organizácia W5, tak predstaví sa tu 50 pretekárov z 28 krajín. No a na tomto naozaj sviatku bojovníkov nebude chýbať nik iný ako hlavná hviezda večera, spomínaný Vlado Moravčík. A samozrejme sme hrdí, že Banskobystričan. Vlado, vítaj u nás. Dobrý deň. Vlado, veľa ľudí sa ma teraz v poslednej dobe pýtalo, videlo plagáty, sú to majstrovstvá sveta v kickboxe, ale ty ako thaiboxer neprešiel si na kickbox. No takto, aby som to uzrejmil, nie že som neprešiel. Ja nemám problém proste sa prispôsobiť aj pravidlám kickboxu, čo sú skôr tie pravidlá K1 napríklad. Hej, to sú tiež také pravidlá kickboxerské, takže tí thaiboxeri väčšinou nemajú problém ísť zápasiť aj s kickboxermi a potom to je aj opačne, tí kickboxeri veľakrát sa prispôsobujú aj tomu thajskému boxu, takže fakt tých zápasov není až toľko veľa v priebehu toho roka, hlavne tu na Slovensku. Takže fakt tí chalani berú tie zápasy, dá sa povedať, aj v kickboxerské, aj thajské, aj klasický box, na ktorý chalani chodia, čo robia aj thajský, takže fakt je to také viac menej, že idú si zápasiť, keď majú možnosť. A teraz, ak to mám tomu rozumieť, sú to majstrovstvá sveta v kickboxe a toto je zrejme taký vsunutý zápas, taký ako hlavný ťahák večera, ale thajský box. Nie, je to vlastne asociácia kickboxerská, tá W5. Je to vlastne ruská asociácia, ktorá organizuje už sa mi zdá druhý ročník na Slovensku. Už robili aj minulý rok, kde som tiež boxoval. Vlastne som obhajoval titul, ktorý som získal ja v Moskve, W5, vyhral som majstra sveta v kickboxe. No, boxoval som v kickboxerskej asociácii, nie v thajskom boxe. Takže získal som pás v kickboxe. Vlastne minulý rok som prehral vo finále s Daryl Shitmanom, s holandským súperom, kde vlastne tento rok idem s ním rematch, takisto boxovať o svetový titul v kickboxe. Hej. A dúfam, že tento rok mi to vyjde a že mu ten pás zoberiem naspäť. V čom je to iné? Lebo viem, že viacero zápasov aj v rámci thajského boxu, že si mal iné, niektoré si vravel, že ti vyhovujú, že sú vecičky, ktoré ti chutia, klinče a tak a niekde sa to nemôže používať, takže vysvetli ten rozdiel medzi tým, ako ťa poznajú Banskobystričania a možno čo budeš boxovať teraz. Tak mne osobne hlavne prosperuje ten thajský box. Ja som vyslovene 13 rokov trénujem a venujem sa hlavne tomu thajskému boxu. Takže robil som od tých 22, som začínal dosť neskoro, ale robil som odtedy tie thajské techniky. Teraz si prezradil svoj vek, ten kto vie matematiku. Takže robil som vyslovene tie thajské techniky. Veľakrát som chodil aj do kempov, do Thajska, kde fakt v tom thajskom boxe sú presne, ako vravíš, tie klinče, lakte sú povolené. Takže to je gro toho thajského boxu, čo je aj najviac bodované, tie strhy, hlavne samozrejme kopy. Čo v tom kickboxe sa napríklad nesmú ísť lakte, kolena len maximálne jeden alebo dva, hej, podľa rozhodcu, podľa aj asociácií, kde koľko povolia. No je to fakt individuálne. Ale mne vyslovene vyhovujú ten štýl, proste thajský box, ale nemám problém sa zase prispôsobiť na ten kickbox a tentokrát idem boxovať v asociácii kickboxerskej a idem si po ten titul. Dokonca včera sme mali takú divácku otázku, Michal z Podlavíc sa práve pýtal na toto, že či keď si v takom tom boji, v nasadení maximálnom, že či to tam jednoducho neprepne, venuješ sa naozaj 13 rokov thajskému boxu a teraz máš oklieštené pravidlá, či ti to neuletí a proste dáš mu goleno, lakeť, ten klinč, ako to vtedy sa dá vôbec s tým bojovať? Tak ja si v prvom rade myslím, že je to hlavne od toho daného zápasníka, či je natoľko profesionál, že tie techniky, ktoré sú mu zakázané pred zápasom, hej, tam vyslovene príde rozhodca a aj v ringu pred tým zápasom proste povie, že sa ide bez lakťov, maximálne jedno koleno, hej, alebo nesmie držať hlavu, nesmie ísť koleno a už je to proste plne na tom bojovníkovi, či je fakt natoľko profesionálny a tie úderové proste tie údery nebude používať. Samozrejme sú zápasníci, ktorí vedome to spravia proste. Hej. Môže sa stať samozrejme, že keď ide nejaký úder a on, ten daný bojovník, proste spraví nejaký pohyb, ktorý už ty nevieš zastaviť a náhodou ho nejako štrajchneš lakťom. To sa môže stáť samozrejme. Hej, ale myslím si, že
vedomé dať takomu lakeť, keď to nesmiem ísť, tak myslím si, že to by tam nemalo hľadať. Hlavne je to šport a tie pravidlá sú dopredu dané, tak tie treba určite dodržavať. Hlavne ja si pamätám, že už niekedy v lete sme robili, keď organizácia W5 oznámila, že budú majstrovstvá sveta v tom kickboxe v Bratislave, tak v podstate máš pol roka na to, aby si sa mohol na to pripravovať, tak zrejme celý ten tréningový proces máš tomu prispôsobený, ako vyzerá tvoj deň. No presne ako hovoríš, tento zápas ja som už, dá sa povedať, vedel presne možno začiatkom roka, hej, takže ten tréning je celý vedený, je to vlastne vrchol mojej kariéry, hej, no tohto ročnej, nie celej, vlastne sa pripraviť na ten titulový zápas a celá tá príprava presne vedie k tomu, že nebudem trénovať klinče, nebudem trénovať lakťa, ale budem sa špecializovať na veci, ktoré sú v kickboxe aktívne, ktoré mi proste budú sedieť a budú hlavne zbierať body. No a deň asi vyzerá tak, že ráno tréning o tej 8 alebo pol 9 ako kedy, no a po obede vlastne tréning druhý, takže vlastne fungujem dvojfázovo celý týždeň a víkendy máme činou voľné, takže také nejaké rehabilitačné plaváreň, sauny a teď. Takže zhruba tak sa pohybujem. Prispôsobil si tomu celú prípravu a viem, že po dlhých rokoch si máš okolo seba teda naozaj veľký tím. Nikto nepríde do vrženie s ochrankou, ako tuto chlapci v režii sú nachystaní, takže naozaj okolo seba máš ten tím a menil si tento rok, túto sezónu aj po 13 rokov trénera hlavného. No tak tento rok je dosť náročný na tieto veci, lebo fakt po 13 rokoch som vlastne odišiel od Martina Beláka. Čo už teraz uvidím, či mi to priniesie nejaké ovocie alebo nie, ale potreboval som to spraviť hlavne po nejakej tej psychickej stránke a proste potreboval som zmenu. Už ma to proste tam nenapĺňalo a teraz vidím, že asi som spravil dobre a nie len kvôli sebe, ale aj kvôli chlapcom, čo zostali v klube, lebo vidím, že tam sa posunuli ľady, ako som stade odišiel, čo na jednej strane ma teší, ale na druhej strane som z toho troška aj sklamaný, že prečo sa to nedalo, keď som tam bol, ale to teraz určite nechcem riešiť. No a začal som spolupracovať s novým trénerom, s Jožkom Poliakom, čo je vlastne tréner karate. Veľmi dobrý človek, super sa mi s ním robí, takže ja si myslím, že tie výsledky určite prídu. Ja nie som taký človek, ktorý by ten tréning podcenil. Ja s ňou spravím všetko, čo proste treba, aby som ten zápas vyhral. Takisto spolupracujem s Romanom Švantnerom, čo je skvelý odborník na kondičnú prípravu silovú, takže ja si myslím, že v tom týme mám fakt skvelých ľudí. Takisto som začal teraz spolupracovať s Milanom, kamarátom, ktorý je klasický boxer, takže vyslovene s ním robím len ruky, takže fakt okolo mňa sa vytvoril tým ľudí, ktorí sa snaží fakt mne dať úplne to všetko a ja si to nesmierne vážim a v tom ringu to proste musím odozdať všetko, čo mi oni dajú a myslím si, že tie víťazstvo určite prídu. Ja ešte si dovolím, síce som tak trošku ďalej, dovolím si ťa tak trošku podpichnúť. Ja som si všimol, ty si zvykol rozdávať podpisy po zápasoch a tentokrát si zbieral podpisy ty. Videl som aj billboardy, nie len z kategórie W5 a bojovníkov, ale aj taký slušačik v kravatke. Tak kde ťa ťahá teraz najnovšie? Áno, tak moje cesty sú troška už aj iným smerom. Nevyspytateľné, to je tiež pravda. Ale tak snažím sa už obzerať aj troška iným smerom a hlavne chcem proste ľuďom ukázať ten šport, že je vlastne veľmi prospešný, či už mladým ľuďom, to je samozrejme, deťom, ale takisto aj dospelým, aby proste tým športom išli a proste keď budú športovať, budú sa im vyplavovať endorfíny, ja to poznám zo seba, budú proste domov chodiť kľudní, budú mať doma kľud, takže ja im chcem len dobré a chcem im proste ukázať, že aby ľudia úspešní by sa mali venovať veci, ktoré proste bude úspešná aj pre ostatných. To ti samozrejme kvitujem, keďže bývam v Radvani a obidvaja máme malé deti, tak tých športovísk treba. Len neviem, či si uvedomuješ, že v tých poslaneckých laviciach predsa len taký super v kravate môže byť ešte nepríjemnejší ako bojovník, ktorého máš proti sebe v ringu. Máš pravdu, ale ja som silný hráč a ja si myslím, že kravaťáci ako môžu byť silní, ale ja budem určite silnejší. Dobre, tak držíme ti palce, ale v každom prípade, keď sme pri tom súperovi, aký súper ťa čaká
priamo v Bratislave. Naozaj tak to ide o svetového hráča, svetového borca. No je to fakt svetový borec, je to mladý chalan, v prvom rade poviem 23 ročný, takže viem, keď som ja začínal, aký som bol a ako som proste mal štart, že to proste hlava, nehlava, to proste bola raketa riadená. Takže ďalšia vec, neskutočný je jeho tréner Remy Bonžasky, čo je proste svetová špička v K1, niekoľko titulov vyzbieral, takže fakt ako klobúk dole, že koho má za sebou. No už minulý rok som s ním išiel, proste mi to nevyšlo. Troška som ho tam ani nie, že podcenil, ale som uletel v prvých kolách, čo potom mi Fiza chýbala v treťom kole. Rozhodcovia dala aj remízu a nastavili extra kolo, do ktorého už som ja nebol schopný nastúpiť, že to ma mrzí. No ale myslím si, že je najvyšší čas mladého chlapca stopnúť, a kto iný, ak nie, skúsený bijec z Radvane. Takže spravím všetko preto, jasné, proste ja som proste športovec, ktorý tam odozdá proste srdce všetko, ja by som z toho ringu neodišiel len tak, takže myslím si, že chalanisko vie, do čoho ide, aj s kým ide do toho, aj keď teraz má fakt rozbehnutú tú kariéru. Posledných 5-6 zápasov, všetko KOčka, naskočené kolena, čo je škola fakt toho Remyho Bonžaskyho. Takže určite ho nesmiem podceniť a fakt sa na ňo svedomí to pripraviť. Tak držíme ti palce a ďakujem. Zároveň ti aj ďakujem za účasť štúdiu. Ja si myslím, že akurát stačilo. Díky moc. Ďakujem tak, ti. Takto sa s žiadnym hosťom nerozlučím, ale s tebou aj chvíľu som sa ja teraz cítil ako tajský boxer, ale iba na chvíľu. Dobre, tak ďakujeme veľmi pekne za účasť štúdiu Vladovi Moravčíkovi. Budeme samozrejme držať palce na konci novembra na majstrovstvách sveta v kickboxe a nech to tomu superovi poriadne nandá. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dovidenia.